8 Kotterových krokov. Existuje veľa teórií o tom, ako úspešne zrealizovať zmenu a prečo je zmena niekedy nevyhnutná na to, aby firma mohla nielen napredovať, ale vôbec prežiť a prečo je už evolučne v povahe ľudskej bytosti zmenám sa vyhýbať. Change management je odbor, ktorý naberá na vážnosti a zmysle v dobe rýchlo meniacich sa požiadaviek a podmienok na trhu. John Kotter, profesor na Harvard Business School, je svetovo uznávaným odborníkom, ktorý predstavil svoj 8-krokový proces zmeny v knihe Leading Change. Poďme si predstaviť tieto kroky. Krok 1. Vytvorte pocit naliehavosti. Aby nastala zmena, pomáha, ak sa spojí celá spoločnosť. Každý ale musí vidieť to svoje prečo. Ukážte dôvod naliehavosti v súvislosti s potrebou zmeny a pokúste sa ľudí nadchnúť. To pomáha podnetiť začiatočnú motiváciu a dať veci do pohybu. Krok 2. Vytvorte silnú koalíciu. Presvedčiť ľudí, že zmena je nevyhnutná, často vyžaduje silné vedenie a viditeľnú podporu od kľúčových ľudí vo vašej organizácii. Riadiť zmenu nestačí, musíte ju viesť. To zvládne iba tým vplyvných ľudí, ktorých moc pochádza z rôznych zdrojov vrátane pracovného titulu, postavenia, odbornosti a politickej dôležitosti. Krok 3. Vytvorte víziu zmeny. Objasnite, ako bude vyzerať budúcnosť v porovnaní s minulosťou, presvedčte sa, že táto vízia sa dá ľahko komunikovať a je ľahko pochopiteľná pre každého. Pri tvorbe vízie sa nechajte inšpirovať aj nápadmi zamestnancov. Ľahšie ju príjmu, pochopia a podporia. Krok 4. Komunikujte víziu. Komunikácia novej vízie bude mať pravdepodobne silnú konkurenciu zo strany iných každodenných správ v rámci spoločnosti. Preto je potrebné komunikovať ju často, intenzívne a vložiť ju do všetkého, čo robíte. Cieľom je presvedčiť aj zvyšok spoločnosti, že zmena je možná a priniesie benefity všetkým. Používajte jednoduché slová, aby ste sa vyhli nepochopeniu a využite všetky komunikačné kanály, ktoré v rámci firmy využívate. Je tiež dôležité, aby vrcholový manažment šiel príkladom a ukazoval správanie, ktoré očakáva od ostatných zamestnancov. Krok 5. Odstráňte prekážky. V tomto kroku by sa mal implementačný tím spolu s vrcholovým manažmentom zamerať na odstránenie prekážok, ktoré blokujú cestu k dosiahnutiu vízie zmeny. Tiež pomáha, ak sú zamestnanci povzbudzovaní hlásiť tieto prekážky. Zároveň je vhodné odmeňovať a udeľovať uznanie zamestnancom, ktorí tieto prekážky aktívne pomáhajú odstraňovať. Krok 6. Vytvorte krátkodobé výhry. Dosiahnutie úplnej transformácie môže trvať dlho a ísť dlhú cestu bez akýchkoľvek víťazstiev na oslavu zamestnancov unaví a odradí. Preto je dôležité mať stanovené aj krátkodobé ciele, ktorých dosiahnutie budete oslavovať priebežne. Výhry sú molekuly výsledkov. Musia byť rozpoznané a oznamované včas a často, aby bolo možné sledovať pokrok a povzbudiť dobrovoľníkov, aby vytrvali. Tiež je to príležitosť na odmenu aktívnych hráčov. Krok 7. Stavte na zmenu. Veľa projektov zmeny zlyhá, pretože víťazstvo je vyhlásené príliš skoro alebo krátkodobé výhry sú považované za splnenie vízie. Skutočná zmena je ale hlboká. Neprestávate v komunikácii vízie a jej prínosov. Po každej krátkodobej výhre identifikujte, čo fungovalo, čo nefungovalo a ako vás táto výhra priblížila k dosiahnutiu celkovej vízie. No a krok 8. Ukotvite zmeny vo vašej firemnej kultúre. Hodnoty vašej vízie sa musia prejaviť v každodennej práci. Komunikujte súvislosti medzi novým správaním a úspechom vašej firmy. Zmente interné smernice, procesy, systémy odmeňovania a iné prvky riadenia firmy tak, aby boli v súlade s novou víziou. Odstráňte organizačné procesy, ktoré nie sú v súlade s novou kultúrou. A áno, žiaľ, niekedy treba nahradiť jednotlivcov, ktorí bránia pokroku. Pri nábore nových zamestnancov a povyšovaní zamestnancov potom uprednostňujte ľudí, ktorí rozumejú vašej vízii a pomôžu k jej dosiahnutiu.